Eurovízia začala písať svoju históriu už v roku 1956. Slovensko na nej bolo zastúpené 7-krát a v tomto roku nás bude reprezentovať Max Jason May. My sme ho zastihli na poslednej tlačovej konferencii pred jeho odletom do Azerbajdžanu. Maximálne zaujať a maximálne uspieť. To je heslo Maxa Jasona Maya, s ktorým odišiel bojovať o eurovízne víťazstvo do azerbajdžánskeho Baku. Každý má svoje sny, samozrejme, a ja si takúto nejakú vec vizualizujem. Ja neviem, asi si dám pivo. Max svoju rokovú show predstaví európskemu publiku v druhom semifinále 24. mája. S pesničkou Don't Close Your Eyes a v čiernom dizajnovom oblečení od módnej návrhárky Andrej Paldan zabojuje o hlasy všetkých rockových a metalových fanúšikov. Je to politika, samozrejme. A sme realisti v tom, aké môžu byť šance alebo nemôžu byť, ale ideme do toho s tým prístupom. Ideme ukázať svoju muziku, ideme potešiť rockových a metalových fanúšikov, pretože sme jediní zástupcovia tvrdej muziky v tejto popovej súťaži a v podstate len skutočne dúfame a veríme v podpore od ľudí. To je všetko. Tento rok bude Slovensko zastupovať nielen interpret, ale po prvýkrát aj komentátor. Zatiaľ, čo minulé ročníky odkomentoval Roman Bomboš z bratislavského štúdia, tento rok to bude priamo z Baku. Bude to celkom iné komentovanie, tomu verím. To ako keď ste na koncerte priamo a zdieľate emócie so všetkými ľuďmi a keď si to pozriete na DVDčku alebo v televízii. Ja osobne sa veľmi teším aj na to, že človek bude mať väčší prístup k informáciám, že sa bude môcť s mnohými interpretmi aj s členmi štábov stretnúť osobne, takže verím, že aj o to budú hutnejšie informácie priamo z Baku. Úspech MJ Maya bude závislý nielen od jeho trojminútovej pódiovej show, ale aj od toho, aký dojem urobí na fanúšikov a novinárov pred samotným semifinálovým kolom. Už teraz je isté, že o našom interpretovi bude vedieť a počuť každý. Max už má vopred dohodnuté rozhovory pre rôzne dámske magazíny, významné azerbajdžanské lifestyleové časopisy, takže oni už vedia, kto príde zo Slovenska. A verím, že keď sa dobre odprezentuje aj pre médiá svetové v rámci rôznych stretnutí, tak budú o ňom aj vo svete vedieť ešte predtým, než vyjde na pódium a že nám to pomôže pri hlasovaní. Do Baku MJ odišiel aj so svetovým unikátom, takzvanou interaktívnou podpisovou kartou, ktorou sa okrem neho môže pochváliť len kapela U2 a Paul McCartney. V momente, ako sa na podpisovú kartu pozriete cez kameru v mobilnom telefóne, fotografia ožije. Vedúcou našej delegácie bude Janka Majorová, ktorá v marci absolvovala novinársku obhliadku Baku. Hala bola postavená nedávno, stávali ju Nemci a je na Kaspickom mori, takže keď budete sedieť vo vnútri v hale, tak budete kvázi ako keby na vode. A zhora je prekrytá kryštálmi a dokonca pri nej pristavili aj obrovitánske prescentrum, všetko na novo vystavané. Neďaleko tej haly postavili 3 nové hotely v tvare plameňov, pretože heslom Eurovízie je Light Your Fire, čiže zapáš svoj oheň. A oni sú v podobe 3 plamienkov a budú svietiť na oranžovo. To znamená, že žijú tým, žijú preto, všetko je tomu prispôsobené. Za tohto ročnú favoritku je považovaná švédska speváčka Loreen a jej skladba Eufória. My však veríme Maxovi a určite mu budeme pri obrazovkách jednotky 22., 24. a 26. mája držať palce. Možno mu k víťazstvu pomôže aj jeho nový symbol Maxagram, ktorý obsahuje aj Maxovú krv.